Ahojte psíčkari, dnes to bude tutoriál na trik popros. Popros je veľmi jednoduchý trik, ale niektorým chlpáčom môže robiť problém, hlavne veľkým psom. Tento trik nie je vhodný pre šteniatka alebo psíkmi s problémami s kĺbami. Budete potrebovať pamlsky, hračku, kliker, ak používate, a samozrejme psa. Psík si musí vedieť na povel sadnúť. Keď bude sedieť, dáme pamlsok vyššie, ako ja na videu, ale nie moc vysoko, aby si nestával na zadné labky. Toto opakujeme, ideálne viac tréningov a nie naraz, až kým to psík nezačne chápať. Potom začneme pridávať povel a odstraňovať posunky. Popros. Postupne začneme predĺžovať čas, kedy pes prosí. Keď to bude vedieť, tak môže prosiť aj na predmetoch, napríklad na pníku zo stromu. Dúfam, že tutoriál pomohol a váš psík vie zase niečo nové. Čaute.